Počkaj. Čo ak ti poviem, že tento make-up bol v skutočnosti biely? Je to tento virálny make-up L'Oreal, ktorý obletel celý svet. No a my v Kokose sme naskladili všetky 3 odtiene tohto make-upu. Light, medium a deep. Ale ak si o ňom ešte nepočula, nevadí, idem ti o ňom teraz niečo povedať. Tento make-up vyniká práve tým, že je biely. To znamená, že sa prispôsobí každému typu pokožky. A druhú stranu tvorí štetec, ktorý je v tvare trojuholníka, takže sa ti dostane do všetkých miest na tvári. No a teraz si ho poďme spoločne aplikovať. Je to ale veľmi jednoduché a rýchle. Jednou stranou si make-up nanesieš priamo z tyčinky a druhou stranou, kde je štetec, si ho jemne začneš zapracovávať do pleti a uvidíš, ako sa ti hneď začne prispôsobovať. Make-up je úplne ľahučký na každodenné nosenie, no a ak miluješ glass skin efekt na pleti, tak toto bude niečo pre teba. Takto vyzerá výsledný make-up, no a posúďte sami, ale myslím si, že ten glow hovorí za všetko. A ak som ťa presvedčila, že táto tyčinka je game changer v tvojej make-upovej rutine, tak utekaj na kokos.sk alebo do predajní v Nitre a Banskej Bystrici, kde si tento make-up vieš zakúpiť.